Európa v hlbokej tme vesmíru doslova svieti. Nie je to však odraz Slnka, ale fascinujúci vedecký proces. Magnetické pole Jupitera bombarduje ľadový povrch vysokoenergetickými časticami, ktoré vyvolávajú jemnú zelenomodrú žiaru. Pod touto 20-kilometrovou kôrou sa však skrýva niečo oveľa väčšie. Globálny oceán, ktorý svojim objemom dvojnásobne prevyšuje všetky oceány na Zemi dohromady. Tie ikonické červené jazvy, ktoré vidíme na povrchu, sú v skutočnosti ložiská morskej soli, ktoré slnečné žiarenie v mrazivom vákuu doslova upieklo. Hoci je Európa ďaleko od teplej zóny, Jupiter ju svojou gigantickou gravitáciou neustále deformuje. Tento proces, nazývaný slapový ohrev, generuje vnútorné teplo, ktoré udržuje oceán tekutý. Európa dokonca produkuje kyslík aj bez prítomnosti rastlín, čistou interakciou radiácie s molekulami ľadu. Čo všetko sa môže ukrývať v tichých hĺbkach tohto žiariaceho sveta?